Max. Max, ale my už musíme ísť za Havom. Maxinko, za Havom musíme ísť, poď. Poď za Havom, poď, doma stráži Havo. Máš koníka? Ukážte, čo máš, koníka. Ukážte. Mám koník. Kúpila. No kamaráde, zajtra prídeme s kuframi, máte voľnú skriňu. Ty sa tu presťahuješ. Koľko má? Rok aj mesiac. Max, poď ideme domov za Havom, poď. Za Havom, musíme ísť Havom vonku, poď. Za Havom. Nemám čas. Áno, no, to som sa bála, že bude pomílený z toho. Max, ideme domov. Za Havom, poď. Zober ho na ruky. No, nie na ruky, ale tak po svojich. Doma. Havo stráži, povedz. Havo ako robí? Havo, ako robí Havo? Poď, ideme. Nevládzem, či čo? Papa. Hau. Dovidenia. Papa, teta. Ideme už domov. No poď, ideme domov za Havom, poď. Dovidenia.